Pokoj ako na vidieku, len 1 km do centra mesta a zároveň len na skok do rekreačného centra Drenica, toto všetko ponúka naša nová nehnuteľnosť. Volám sa Lenka Snopeková a poďte sa so mnou pozrieť na našu novú ponuku. Jedná sa o otehlový rodinný dom na rovinatom pozemku, ku ktorému prislúcha garáž s elektrickou bránou, predzáhradka, skleník a záhrada s ovocnými stromami a hroznom. Výhodou je, že dom je z veľkej časti podpivničený, čo vám ponúka dostatok úložného priestoru, či možno skladovanie vašej úrody v suchom a chladnom prostredí. Vstup do garáže a pivnice je priamo z pohodlia domu. Dom pozostáva z dennej aj nočnej časti. Obývacie izby spojené s jedálňou, s východom na terasu, priestrannej kuchyne, troch spálni a samostatného WC a kúpeľne. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a dohodnite si obliadku. Dovidenia.